Nie, predtým sme ho nikdy nemali, teraz je to pre mňa novinkou. Vás privítať na tejto oslave. Festival. Veľmi nás to teší, že tu môžeme byť, keďže aj my sami sme bývali žiaci tejto školy. Ahoj, mám sa spýtať zo pár otázok. Áno. Ako sa ti páči Centrálna Fanfest? Veľmi sa mi to páči, je to zaujímavé, praktické. A ktorý stánok si zatiaľ, čo si navštívala sa Centrálna? No, najprv som nevedela, že si navštívala. Aký si bol? Preto som si kúpila. Ďakujem. Dobrý deň, môžem sa vás pýtať také otázky? Samozrejme, nech sa páči. Ako ste prišli na tento nápad? Ak sa mám priznať, tak som sa nechal inšpirovať. Takéto akcie sa robia po celom svete, aj na Slovensku. Mi sa to veľmi páčilo a som sa rozhodol, že niečo podobné spravíme aj tu u nás v škole a veľmi som šťastný, že sa toľkí ľudia zapojili, toľkí kolegovia, toľkí rodičia. Som tak. Čo sa vám najviac páči? Na tejto akcii? Najviac sa mi páči, že toľkí kolegovia si to zobrali za svoju srdcovú záležitosť, ako sa do toho vložili, akým spôsobom pomáhajú organizovať túto akciu. Taká pani Aďa Zakalická, šéfka organizačného výboru, obrovské poďakovanie a vôbec všetkým, ktorí pomáhajú úplne nádherne a to sa mi najviac páči. Ďakujem za rozhovor a ešte Dobre, nebolo to také ťažké. A si rada, že si dostala medailu? Áno, tak určite. Ďakujem. Mladíždík na dvore. Amata